Európa je od konca druhej svetovej vojny pod najväčším tlakom. Dokáže odolať a byť zároveň verná vlastným hodnotám? Michal Havran diskutuje na tému Exodus. Za Tylom Kováčom z katedry porovnávacej religionistiky Univerzity Komenského, docentkou Hanou Horákovou z katedry medzinárodných vzťahov a európskych štúdií a s politológom a arabistom Tomášom Michaľákom. Večera s Havranom. V utorok večer na Dvojke.